Hlavne od CZSK hráčich a ty close a bloga. OK. Tak uvidíme. Poďme na to. OK. Toto by ste mali vedieť, ak chodíte pravidelne na streamy a sledujete našu sériu v NHL. Jo, dokonca, ty vole, iba traja tu dali zle. OK, tak očividne sa do kvízu pripojili fakt ľudia, čo sledujú tú našu sériu. Režim organizácie za Filu a pokračujeme ďalej. Ja som dal... Nebol som si istý na 100%. Myslím, že Vegas to nebol. Vegas myslím, že pridali až ešte dávnejšie. Dal som, že Seattle. Calgary Flames už hrá dlho, takže Seattle Kraken je podľa mňa správna odpoveď. A je to tak. OK. Toto tiež, ak sledujete NHL-ku aspoň nejak očkom, to aktuálne dianie, tak by ste mali vedieť, ja to viem. Je to samozrejme Utah, Salt Lake City konkrétne. Premenoval sa kompletne tým, aj všetko. Hráči zostávajú, ak som to správne pochopil. Jo, hráči zostávajú, zmenilo sa vlastne logo, názov a lokácia. Proste je to hrozne divné. Neviem si predstaviť byť fanúšikom Arizony, že vlastne ako keby prídeš o svoj tým, ale neprídeš. Proste ide úplne inde hrať, iný názov. Tu si nie som na 100% istý, ale myslím, že nie. Nemyslím si, že mal až tak crazy sezónu. Mám pocit, že to vyhral Bedard. Ak je to tá istá trofej. Ak je to Calder Trophy, tak myslím, že Bedarda som videl, že on vyhral nejakú trofej. Jo, je to správna odpoveď. Nie som si na 100% istý. Som si istý tak na 70%, možno 80%. Lebo za Pittsburgh samozrejme hral legenda pre nich, čiže to je jasné. Neviem, ako je to Boston a LA, tam si nie som istý. Ja som dal Philadelphia, lebo neviem o tom, že by sa objavil vo Philadelphii, ale je možné, že na začiatku svojej kariéry nejaký jeden ročník možno za Philu odohral. Je to možné, takže neviem. A je to nesprávne, takže za Philadelphia hral očividne. OK. O tom som nevedel, vtedy som ešte hokej nesledoval. Keď Jagr začínal svoju kariéru, samozrejme, vtedy som snad ešte ani nežil, nie? OK, toto viem, že vlastne ten San Jose Sharks sú úplne v prdeli. A urobili taký zaujímavý trade s jedným nemenovaným tímom. Konkrétne odišiel Tomáš Hertl do Vegasu. Neviem, čo dostali zaňho, už si nepamätám presne, že čo to bolo, celý ten trade, ale viem, že teda Hertl odišiel do Vegasu. A tuším, že to bol celkom dobrý deal pre Vegas, ak si dobre pamätám, že to bolo také, že divné. Ja mám taký pocit, že viem, no. Ja mám taký pocit, že som ten zápas aj reálne sledoval a myslím, že som vtedy bol taký, že boha, práve proti nám, že ako dobre Juro, gratulka, ale musel si to dať práve proti nám. Myslím, že to bola Philadelphia. Sa mi zdá, že som ten zápas kúkal a že dal nám hat-trick. To bolo nejakú koncu sezóny už. Myslím, že to bolo teda proti Philadelphii, že som bol taký, že aspoň to dal Slavko, tie góly, ale no, dostali sme vtedy, tuším, debakel nejak, neviem koľko to skončilo. Ten zápas. Neviem, ja len viem, z tohto idem vyraďovacou metodou. Viem, že no neviem, McDavid išiel z prvého určite, Draisaitl si nie som na 100% istý, ale išiel som, že Draisaitl išiel tiež snad z prvého a dal som, že Ekblad. Tuto sa môžem dosť mýliť. Viem len, že na 100% McDavid bol prvý pík, Draisaitl typujem, že snaď bol tiež prvý pík a potom vravím, Lafreniere mi meno niečo hovorí, Ekblad moc nie, takže som dal, že Ekblad. A uvidíme, či to bolo správne. Nebolo. Draisaitl. Draisaitl byl tretí, tak to bol solidný pick veru. Toto popravde neviem. Toto neviem. Poznám tých hráčov podľa mena, ale neviem, kto bol kapitánom z týchto možností. Neviem. Ja som typol, že Ullmark, ale to bol len tip, lebo fakt netuším, že kto z nich mal kapitána. Kapitán väčšinou brankár nebýva, že? Fleury. A nie, tak Luongo, ty vole. 17 sa osrali. Luongo. Tak to som vôbec netušil, bohužiaľ tip mi nevyšiel. Tuto tiež neviem, keďže to je história NHL-ky. Tu vôbec nemám naštudovanú. Nie som si istý. Myslím si, že Boston snaď hej, Rangers snaď hej, Detroit snaď hej. Dal som Winnipeg Jets a typol som správne. OK. Sa mi zdalo, že to je taký tým, že ten tam možno nebol na začiatku. Hej, že Boston, Rangers a ten Detroit mi príde ako taký viac, také väčšie týmy, alebo jak to povedať, známejšie týmy.
išiel som na to tak, že počul som o tom, že Montreal mal celkom nejakú dynastiu kedysi, tak som dal Montreal, ale vôbec neviem. Jo, ok, lebo vravím, počul som niečo, že proste Montreal kedysi mal nejakú veľkú dynastiu, tak som si to spojil, že tak dobre, tak možno nejaký čas dominovali a možno to budú oni, dal som ich a je to správne. Ok, myslím, že to mám správne, ak som si ich nezmýlil, lebo Brady viem, kde hrá, a Matthew to je ten, čo má viac bodov a ten hrá za Floridu. Čiže správna možnosť je tú, ktorú som dal a to je Ottawa Senators a Florida Panthers. Jo, toto som mal správne. Toto mi dlho trvalo. Neviem, či to mám vôbec správne. Myslím, že snáď hej. Ale istý si nie som. Pre mňa osobne červená možnosť to není. A potom som vlastne vyradil aj zelenú a rozhodoval som sa medzi oranžovou a modrou. Ja som osobne dal oranžovú, ale neviem si spomenúť, že či hrá ten Queen za Oilers alebo za Canucks. To si nie som istý a sú to bohužiaľ Canucks, takže 50-50 mi nevyšlo. Bohužiaľ. Myslím, že to viem. Sa mi zdá, že som videl nejaký klip. Ten hráč dal proste petelicu a že to je snáď ten rekord, takže budem dúfať. Je to Ovečkin? No, bol to zde... Nie, Martin Frk, no tak to by som nevedel. Toto poprvýkrát vidím. Nikdy som si nevšimol takýto detail. Takže absolútne netuším. Dal som, že Pastrňák, ale vôbec neviem. Nevšimol som si to nikdy, že či Pastrňák má niečo také. A jo, očividne má. Ale vôbec nevedel som. Nehal sa dohrať letos vo tu aréne. Boha, to som počul. Snad som to dal správne, ale neviem. Už som to, počul som o tom, alebo čítal som to, že aký zápas sa bude hrať. Myslím, že medzi tými týmami je Buffalo, tak som dal tú oranžovú možnosť. Buffalo a New Jersey. A je to správne, ok. Niekde mi vyskočilo niečo na Facebooku alebo na Twitteri, že proste bude to Buffalo versus niekto, tak keďže Buffalo bolo iba v jednej možnosti, tak som dal hento. A je to správne. Celé meno hráče. Tak som to tam dal, čiže hraje za Edmonton, myslím si, že tam asi není čo riešiť, nie? Vravím, ja už som potom, odkedy vypadli Slováci a odkedy bolo MS, tak už som nesledoval. Viem, kto vyhral a tak ďalej, videl som výsledky, ale nesledoval som zápasy. Takže moc som nezaregistroval, kto dostal MVP, ale myslím, že je to celkom obvious, nie? Aj napriek tomu, že neviem, kto to vyhral, tak myslím si, že je to jasné, komu to dali, či? Ja som tam dal, že Connor McDavid. A je to správne. Connor McDavid, ten išiel bomby, on mal tuším, neviem, či nemal nejaký rekord. CZSK hráču, no. Ja viem len, že slovenský hráč bol jediný draftovaný Šatan, ale Čechov neviem koľko bolo. Zdá sa mi, že som niekde možno videl, že bolo Čechov, že 13, tak som typol, že 14, ale to je skôr taký, hovorím, typ, lebo neviem, koľko ste ich reálne mali Česi dokopy. A môj tip bol správny. Vravím, sa mi zdá, že niekde som možno čítal, že 13. Tak som dal, že no, že 13 plus 1, čiže 14. Dobre, takže toto sú vlastne tie priblížené loga, čo spomínal Pepa, že tam budú. Proste máme tu kúštiček loga priblíženého a máme to tipnúť, máme to správne uhádnuť podľa toho, čo vidíme. Mne sa to zdá ako Chicago Blackhawks. Je to tak? OK. Ja osobne v tomto možno inak trošku pohorím, lebo vravím, nesledujem až tak NHL. No a tu už mám malinký problém. No. Tu som sa rozhodoval medzi 3 možnosťami. Toto neviem úplne identifikovať, neviem si to nejak predstaviť. Tuším, že som typol Devils, ale možno to bude, že to bude Carolina. Nie, dobre, typol som správne. Devils. OK, toto je myslím, že dosť easy. Že tú časť loga, čo si použil, tak myslím si, že je to výstižná časť. Je to Vancouver Canucks. Jo, takže samozrejmosť, tuto iba 2 sa pomýlili. OK, toto myslím, že tiež je snáď jasné, nie? Neosral som sa, tuším. Lebo samozrejme Montreal to nebude, to je také červené viac. Carolina to nebude, to je tiež taká iný odtieň červenej, oranžová tam není. Ottawa Senators by to nemala byť, čiže dal som Calgary Flames. A to je samozrejme tiež správna odpoveď. Opäť sa 2 pomýlili. Opäť. Myslím, že toto je celkom easy, snad nie. Philadelphia to není, Islanders to nie sú, Edmonton Oilers neviem o tom, že by mali niečo takéto v logu, čiže to musí byť Anaheim Ducks a mám to správne, tento raz sa iba jeden pomýlil. OK, je to relatívne easy náhodou tie logá, bál som sa trošku, že či to budem mať napozerané, ale jo, pohodička celkom. OK, toto som tiež hneď zaklikol, myslím, že
To je jasné tiež, nie? Lebo toto je tuším nové logo LA Kings. Oni tuším menili teraz logo. Je to tak, ty vole, ale 7 sa osrali na Vegas. Zaujímavé. Dobre, posledná otázka tohto kvízu. OK, hneď tiež som bol hrozne rýchly, myslím, že to mám správne, lebo Boston to samozrejme není, Pittsburgh Penguins to tiež není a Buffalo Sabres to tiež nie sú, čiže Nashville Predators by to mali byť. No a uvidíme, kde som skončil. Párkrát som pochybil, ale náhodou išlo mi to celkom fajn. Akože nebol to až tak ťažký kvíz, že by to taký casual sledovateľ NHL-ky ako ja úplne nevedel. Čiže nepohoril som určite nejak na plnej čiare. V top 3 samozrejme nie som, ale som na 8. mieste.